Čiže týmto vás srdečne vítam v diskusii, ktorá je posledným bodom tohto programu. Verím, že sa naozaj do nej zapojíte aktívnejšie. Bude ju moderovať naša kolegyňa docentka Zuzka Kubincová. Účastníkov potom ona ďalej predstaví podrobnejšie. Sú to naši spolupracovníci, kolegovia, alebo sa stretávame pri rôznych iných aktivitách, ktoré sa vyskytujú počas školského roka. A teda dávam slovo Zuzke na podrobnejšie predstavenie. Ďakujem pekne. Takže vítam aj ja všetkých účastníkov, aj tých, ktorí budú diskutovať v našej panelovej diskusii, aj teda tých ostatných, ktorí budú počúvať a dúfam, že sa teda aj zapájať v čete svojimi otázkami. Predstavím teda účastníkov našej panelovej diskusie. Prvou účastníčkou je Angelika Hannes. Je to učiteľka informatiky na základnej škole s vyučovacím jazykom maďarským v Uzici. Je mentorkou robotiky, takže pripravuje študentov na First Lego League a možno ešte aj na iné robotické súťaže. Okrem toho, že učí na základnej škole informatiku, tak ešte spolupracuje aj s Inštitútom informatiky Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, na univerzite teda v Košiciach, kde aj prednáša. A ešte taká pikoška, v 2019 získala cenu verejnosti v súťaži Učiteľ Slovenska. Takže to bola Angelika Hannes. Ďakujem. Druhou dámou v našej diskusii. Chcela som ísť teda podľa ABCD, ale Nika nám to trošku skomplikovala tým, že sa vydala. Takže, ale nevadí, aj tak je druhá v poradí. Nika Kvašajová, ktorá tiež študovala učiteľstvo informatiky, teda s angličtinou, s anglickým jazykom na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Potom robila PhD v Nitre v teórii vyučovania informatiky, kde sa vlastne zaoberala vzťahu učiteľov, ich reflexiám na pedagogickú prax a podobne. Ale už popri štúdiu na vysokej škole začala učiť. Učila už 6 rokov na základných školách, najprv v Bystrici, potom v Nitre. No a aktuálne pracuje na katedre informatiky na Fakulte riadenia a informatiky Žilinskej univerzity. A popri tom, hádajte čo, učí informatiku, tentokrát na obchodnej akadémii v Považskej Bystrici. No a je tiež členkou Učíme s hardverom, kde vlastne pomáha vytvárať tie online kurzy pre učiteľov informatiky, najmä teda pokiaľ ide o prácu s Microbitom. No a tretím účastníkom našej panelovej diskusie, jediným zástupcom silnejšieho pohlavia je Peter Kučera. Je odchovancom našej katedry. Učí informatiku na prvom súkromnom gymnáziu v Bratislave. Zameriava sa hlavne na programovanie a robotiku. Môžete ho poznať ako autora učebníc, napríklad učebnice Pythonu. Spolupracuje s našou fakultou, je fakultným učiteľom, takže nám pomáha vlastne pripravovať budúcich učiteľov. Takisto spolupracoval na tvorbe vzdelávacích programov, na tvorbe maturitných štandardov. Je expertom v oblasti tvorby testov a ich analýzy na národnej úrovni. A dobre, to by asi tak mohlo stačiť na úvod. Mám tu pripravených zo pár otázok zameraných na hodnotenie v informatike. Ja by som vás možno poprosila vždycky urobiť také kolečko, že položím otázku a skúsite sa vyjadriť všetci. Ak niekto sa nechce vyjadriť, tak môžeme ho preskočiť a môže teda pokračovať ďalší. Dobre, takže prvá taká zahrievacia otázka na úvod. Mala by sa informatika vôbec hodnotiť? Ak áno, tak čo by sme na nej mali hodnotiť? Tak čo, začneme Angelikou? Tak dobre. Ja ako učiteľka z praxe, ja viem potvrdiť, že áno, prečo by sa nemala, tak ako aj ostatné predmety. Je to vec len nastavenia, že aby to motivovalo žiakov. Či už sumatívne, že dávame známky, proste hodnotíme nejaké výsledky, alebo aj formatívne, že dávame nejakú spätnú väzbu, keď žiak si uvedomí svoje medzery a snaží sa ich odstrániť. Či už sebahodnotením alebo sebamonitorovaním. Jednoznačne to zlepšuje žiacké výkony, takže ja si myslím, že áno. Ja hodnotím a žiadna bolesť, nikto neprepadáva.
OK, Nika. No, asi tak, ako aj u Angeliky, ani u mňa tá informatika nie je nejak veľmi bolestivá, ale takisto ja som za hodnotenie už len z toho dôvodu, aby sme možno tak dosiahli to začlenenie informatiky do tých predmetov, ktoré sú z nášho pohľadu toho možno informatického rovnocenné a možno z iných pohľadov rôznych iných predmetov nie až tak rovnocenné, čo sme videli napríklad aj pri prístupe niektorých slovenských inštitúcií počas covidovej pandémie. No a ja si myslím, že škola by mala v podstate simulovať ako keby to ďalšie prostredie alebo simulovať nejaký život. To znamená, že ako náhle my hodnotíme, to znamená, že dávame dôraz niečomu, dávame dôraz na vedomosti, pretože v budúcnosti tí žiaci potrebujú mať nejaké vedomosti, potrebujeme im dávať aj hodnoty. To znamená, je dobré, keď, ako aj Angelika už zdôraznila, že nie je to len o známkach, že ona nedáva len známky, ale tá informatika je aj o tom, že my môžeme vychovávať toho jedinca, toho žiaka. Čiže ak ja si myslím ako učiteľka, že záleží na tom, aby tí moji žiaci v budúcnosti mali napríklad správne hodnoty alebo vedeli si nejaké veci prioritizovať, tak to znamená, že to isté ja by som mala simulovať aj na tej informatike. Čiže aj z môjho pohľadu je dôležité jednak aj dávať známky, aby sme ukázali tým ostatným predmetom, že informatika už neexistuje, informatická výchova, ako to bolo dakedy, lebo v podstate taká tá asi okrem výnimiek, keď niečo nie je výchova, tak väčšinou je známkovaná, ale my sme tú informatiku mali na prvom stupni ešte pár rokov dozadu ako výchovu, to znamená nebola známkovaná. A ja sa napríklad doteraz stretávam so školami, ktoré informatickú výchovu pomenovávajú informatická výchova, takže možno je niekedy dobré tak ako keby bojovať za to svoje právo, že informatika je naozaj informatika, je to normálny predmet, na ktorom sa normálne učí. To, že máme počítače, neznamená, že ideme sa hrať, že naozaj sa niečo musíme učiť a zároveň sa učíme nielen vedomostiam, ale aj tým hodnotám. Ďakujem. Tak Peťo. Dobrý večer ešte raz všetkým. Ja súhlasím s tým, čo povedali kolegyne, že informatika by sa mala hodnotiť. Možno by sme mohli uvažovať o tom, že aké by malo byť to hodnotenie, ale určite ten žiak by mal dostať nejakú spätnú väzbu. A viem si ja predstaviť, aj som mal také skupiny, kde možno to hodnotenie, nejaké že známka na vysvedčenie alebo niečo, sme už boli v takom štádiu, že nebolo ako keby nutné a podstatné a skôr to bola nejaká vec, ktorá možno nadbytočne zaťažovala. Čiže možno aj na mnohé otázky, ktoré dnes zaznejú, nie je asi jedna ideálna odpoveď a nejaké ideálne riešenie, ale záleží od nastavenia nejakej skupiny školy, tých žiakov a ďalších takýchto vecí. Ale samozrejme v kontexte tých predmetov, ktoré máme v škole, aký máme školský ten systém, tak je zase dobré, aby tá informatika mala nejakú vážnosť a pokiaľ sú veci, ktoré tú vážnosť pomôžu dodať voči ostatnému školskému prostrediu, je fajn, keď to tak môžeme urobiť. Hej? Takže asi tak. Možno keď sa pozriem na to ešte z pohľadu od úplných prváčikov na základnej škole až po maturantov, tak asi v tých nižších vekových kategóriách je možno aj menej podstatné takéto hodnotenie priamo ako keby na vysvedčení, to sumatívne, tam je asi dôležitejšie také formatívne hodnotenie, spätná väzba priebežne a tak ďalej a možno u tých starších je aj toto zase nadobúda nejakú takú dôležitosť, alebo môže byť aj nejakým prvkom takej vonkajšej motivácie, ktorý niektorí potrebujú, bohužiaľ. Jasne. A vedeli by ste sa vyjadriť nejako aj k tej takej podotázke, ktorú som tam povedala, že čo vlastne hodnotiť, alebo prípadne z toho opačného pohľadu, že čo nehodnotiť v tej informatike? No tak to začne. Čo hodnotiť? Tak veľa vecí sa dajú hodnotiť. Veď aj v programovaní, ja napríklad v Scratch štúdiu, keď mi zašlú svoje výsledky, alebo keď zadávame úlohu, tak stále môžeme tam zadať nejaké kritériá, že čo to má obsahovať. Nejaké minimálne potrebné veci, čo má ten program mať, alebo v Scratchi, že majú tam byť 3 postavičky, nejaká interakcia a
proste aké kontexty tam majú používať. A to sa už dá bodovať alebo hodnotiť. No a oni sa tešia akože, a vedia, čo majú pripraviť. A keďže niekto urobí ešte nad rámec niečo, alebo proste nielen to minimum splňa, tak to môžeme potom hodnotiť slovne, nejak motivačne, prečo nie. Ale veľa vecí sa dajú hodnotiť. Myslím, že aj tie nekvantitatívne ukazovatele sa dajú, ale tak, ako som spomínala, že slovným hodnotením alebo nejakou spätnou vecou pozitívnou. A taktiež aj nedostatky, že môžeme trošku pripomenúť, že dalo by sa to, čo by si tam ešte mohol dorobiť, alebo proste prečo nedá sa všetko podľa mňa hodnotiť. No také sporné bolo napríklad, ako, aby som teda dokreslila, keď som sa pýtala, že čo nehodnotiť napríklad, tak ja neviem, keď sa deti učia robiť prezentácie alebo niečo podobné, tak často učitelia hodnotili tú estetickú stránku toho. Je alebo nie je treba toto hodnotiť na informatike? Hej? A ako to vysvetliť deťom? Ak by som mohla ja, tak mne sa veľmi osvedčili kritéria. To znamená, že ja keď tie kritéria zadám, ideálne keď sa so žiakmi dohodnem, aké kritéria to budú a či oni naozaj s tým súhlasia, tak v podstate tí žiaci mi dokážu povedať, napríklad aká známka by z toho mala byť. A v podstate oni, už keď to napríklad, častokrát ja to na tabuľu vypíšem a oni si robia aj tú prezentáciu, ale oni vedia, že keď dodržia toto kritérium, budú mať za to toľko bodov. Oni si to v podstate, oni vedia, do čoho idú. A zároveň potom ja ešte zvlášť hodnotím to, ako oni prezentujú, ale to hodnotíme skôr tak, že si o tom povieme. Bolo to pekné, napríklad otáčala si sa chrbtom, alebo čítala si prezentáciu, ale toto už nezaraďujeme do toho, čo hodnotiť na známku. Podstatné je to, aby tie kvázi technické kritériá sa dodržali. A napríklad aj tá estetickosť sa dá hodnotiť, napríklad komplementarita farieb, keď už ideme, asi už nie je na taký druhý stupeň, ale možno tak vyššie, že aj tá estetickosť je daná určitými kritériami, prečo sa nám napríklad farby páčia, nepáčia, čo sa nám hodí, čo sa nám nehodí. A ja som toto využívala, keď som napríklad mala už to nebola základná stredná škola, bolo to v Nitre, keď som učila budúcich informatikov, tak častokrát to boli chlapci, ktorí vraveli, že oni pri webových stránkach, že oni tú estetickosť nevidia, ale jednoducho to nie je o tom, že oni to nevidia, oni to dokážu z toho vycítiť. Pozriem sa na nejakú komplementaritu, pozriem sa na to také kritéria a keď sa na to potom pozriem, tak sa ho spýtam, že a teraz sa ti to páči? A on, že áno. Takže ja si myslím, že aj tá estetickosť sa dá hodnotiť, ale zároveň musíme veľmi dbať na to, s akými žiakmi alebo študentami pracujeme, čo sa týka tej vekovej kategórie. No, Peťo? Môžem ja. Prezentácie skôr robia teda v nejakých nižších ročníkoch, ako ja robím, ale mne to pripomenulo, že keď som s nejakými 8-9 robil web stránky, keď som takýchto učil. A v podstate oni keď mali spraviť nejaký projekt nejakej web stránky, tak my sme sa najprv spoločne rozprávali a diskutovali o tom, že ako by mala vyzerať tá dobrá stránka, čo by sme tam mali hodnotiť a spoločne si tá trieda a skupina navrhla kritéria. Kľudne som tomu obetovala 1 vyučovaciu hodinu, lebo som to pokladal za dôležité, tú diskusiu k tomu a oni sami tam navrhovali aj veci ako nejaký dizajn, samozrejme obsah, ale aj nejaké také, že jazykové zručnosti, pravopis a neviem čo všetko. Hej. Možno sa to môže zdať, že toto sa v informatike nemá hodnotiť, ale vždy je otázka, že ako to hodnotím, akou mierou a či vytváram nejaký akoby komplexný produkt, ktorý proste v tom aj reálnom svete nie je osamotený, hej, že nikto sa nebude pozerať na nejaký produkt, ktorý vznikol v informatike, že len čisto z informatického hľadiska, ale bude sa pozerať z rôznych hľadisk. A toto zároveň pomáha aj prepájať tie ostatné predmety, hej, že proste napríklad taký pravopisný by nemal byť dôležitý len na slovenskom jazyku, ale by mal byť dôležitý aj na ostatných
ostatných predmetoch. A tak ako my budeme na toto dbať, tak zase tie ostatné predmety môžu trochu dbať na nejaké také informatické hľadisko. Čiže nám sa vždy podarilo nejako, že s tými deťmi si navrhnúť tie kritériá. A keď oni stránky vytvorili a odovzdali, tak ešte aj oni spoločne navzájom hodnotili všetky tie stránky. Čiže my sme mali potom aj také hodnotenie od tých žiakov aj od toho učiteľa. Čiže toto je takáto vec, ako keby, že spolupodielanie sa na nejakom hodnotení. A ďalšia vec je, že keď nejaký taký projekt komplexnejší robím, v ktorom si všímam takéto viaceré veci, tak podľa mňa je tam dôležitý faktor, že ten učiteľ môže ako keby to ešte pred odovzdaním okomentovať tomu žiakovi, čo Nika práve spomínala v zmysle, že nemusí tam vidieť nejaký dizajn alebo niečo. A keď sa ho ten učiteľ spýta, že prečo tu máš rôzne druhy písma, že to tak, nie je to také kompaktné nejaké alebo niečo, a tak on tie rady počúva a vie uznať, že bolo by to nejako lepšie alebo to vyskúša a má možnosť vlastne tú prácu ešte pred nejakým úvodzovkách záverečným hodnotením ju mať odkonzultovanú a vylepšiť ju. To je podľa mňa dosť dôležitý prvok, aby teda len v závere nemal nejaké hodnotenie, ktoré spadlo kdesi z vrchu a nevie, že prečo to tak je. Čiže a ešte keď sa na to pozriem, tak tie známky, keď sú, tak aj treba brať, že aj tá jednotka má nejaký rozsah, aj tá dvojka má nejaký rozsah a tak ďalej. To znamená, že my vieme pracovať aj s tým rozsahom, lebo ak ja si napríklad nebudem všímať dizajn alebo si nebudem všímať pravopis, budem ho ignorovať, tak podľa mňa to nie je dobré, ale zároveň asi by nemalo to dieťa odísť z informatiky s tým, že mám dvojku, pretože som nevedel pravopis. Hej? Čiže to môže ubrať nejaké body, ale už to nemusí byť jednotka na tej hornej hranici, ale môže to byť niekde trochu ďalej. Hej? Čiže s týmto podľa mňa treba tak komplexne a citlivo pracovať a zároveň mne sa aj osvedčilo, že pokiaľ je človek je transparentný a chce to deťom to vlastne aj zdieľi alebo spolu vytvárame tie kritéria, tak to inak príjmajú, ako keď je to rovno ako oznámené, že takto to bude. No, s tým súhlasím, samozrejme. Otázka je, že teda, či potom tie kritériá si nastavujete v rámci, ja neviem, dobre, pokiaľ ide o projekt, tak samozrejme, ale pokiaľ ide o nejaké, ja neviem, jednotlivé témy, tematické oblasti, ktoré sa vyučujú, tak v každej nejako zvlášť, alebo ako? Dá sa mať jednotné hodnotenie pre celú informatiku, alebo pre každú oblasť nejako zvlášť, alebo ako sa líšia tie hodnotenia? Môžem, alebo ideme v takom poradí? Môžeš, kľudne môžeš. No, u nás na 3. stupni je taký testový systém percentuálny, nejaký špecifický, to by som asi dlho vysvetľoval. Ale mne sa zdá, že pokiaľ aj nejakú tému robím nejaké dlhšie obdobie, napríklad to hodnotené obdobie, ten polrok, tak ja tak preferujem, že mám ako keby rôznohodnotené aktivity, ktoré sú tam, hej, napríklad nejaký menší projekt, ak sa dá, a tam sa zase sústredíme na nejaké iné veci v tom hodnotení. U nás tým, že je testový systém, tak aj vytvárame nejaké testy, čiže ak by som bol pri veciach, ostanem napríklad pri tých web stránkach, že ak majú vytvoriť nejakú web stránku, tak tie vedomosti a zručnosti, ktoré tam mali nadobudnúť, ja viem vyskúšať aj nejakým testom, že dám niečo konkrétne podľa nejakých kritérií vytvoriť na nejaký čas a tým overím, že či vedia spraviť, ja neviem, napríklad odkaz na obrázku, odkaz na texte, nejakú tabuľku jednoducho alebo niečo, ale zároveň je tam aj prvok takej tej kreativity a tvorivosti, že robí na nejakom projekte a tú stránku odovzdá a tam hodnotím ako keby iné veci. Čiže podľa mňa je dobrá tá rôznorodosť, lebo niekomu môže vyhovovať nejaká hodnotená aktivita, kde sú presne zadané veci, čo má spraviť, akoby nejaký test, niekomu zase môže vyhovovať nejaký kreatívny produkt za nejakých podmienok. A vždy, tam sú možno potom také nejaké, že či to robí iba na hodinách, či to robí doma, k tomu s tým pomáha, ale to už som trošku otvoril inú nejakú tému, takže asi tak za mňa. Dievčence, ak chcete, môžete reagovať, ak nie, tak môžeme ísť aj ďalej. Len toľko, že tiež nehodnotím jednotne každú tému, lebo ako sme spomínali, že niektoré sú viac sa dajú konkretizovať tie kritériá, jednoznačnejšie sú a tam, kde sú tie
už iné ako dizajnové aspekty, alebo nedávno som robila napríklad film a sme urobili takú hodnotiacu škálu a jednotlivé kritériá, či už sú tam dobré titulky, hudba, alebo ako, proste dali sme určité kritériá a deti potom v takej tabulke každý ostatných hodnotil, hej, cez nejakú škálu, hej, že od 1 do 5, napríklad na titulky, na strih, na zábery, hej, mohli dávať. A také pekné a veľmi objektívne to bolo. Musím povedať, že deti, keď tak dáme, aby navzájom sa hodnotili v takýchto prípadoch, je to veľmi, veľmi užitočné a aj pre nich obohacujúce. Samozrejme, keď sú nejaké programátorské úlohy, tam sú jednoznačné kritériá, čo nemusíme takto subjektívne hodnotiť. Takže rôzne sa dajú, rôzne hodnotiace kritériá, hodnotiace spôsoby sa dajú používať, aj používané. Jasne. Zdá sa, že robíte všetci tak veľmi podobne, že tvoríte kritériá spolu aj s deťmi a že ešte aj deti hodnotia. To je fajn, akože je to podľa mňa veľmi dobrý prístup, lebo ja som robila pár výskumov takých, že ako sa vedia hodnotiť alebo ako vedia hodnotiť kamarátov a niekedy je to dosť náročné pre tie deti. Takže keď sa to učia už od základnej školy, tak je to super, lebo to určite budú potrebovať. Peťo načal takú tú tému testov, takže mali by sa na informatike písať písomky a testy? Z čoho? Teda ak áno, tak z čoho? Tak to chce. Môžem začať ja, keď som začal tú tému. Tak u nás v škole je taký testový systém, hej, čiže aj keby som nechcel sa veľmi tomu nevyhnem, lebo máme nastavené nejaké spoločné podmienky na 3. stupni pre všetky predmety. A keď sa na to pozriem z pohľadu, že však som tam už vyše 20 rokov, tak som rád, že ten testový systém je v istom pohľade, lebo je nastavený tak, že to dieťa ako keby počas pol roka nie je stresované, hovorím teda o 3. stupni, hej, aby bolo jasné, nie je stresované nejakými prepadovými vecami, ktorými si zásadne ovplyvní známku, ale ako keby v závere na pol roka má nejaký dlhší test, v ktorom je otestované a ono si aktivitami počas pol roka môže len vylepšovať ten záver približne o ten 1 stupeň, pokiaľ je teda aktívny. A mne sa poznáva, že ten testový spôsob alebo vôbec nejaké testy prinášajú nejakú takú objektivitu, objektívny prvok do toho hodnotenia, ale zároveň zase, aby sme nepovedali, že ideálne je niečo a ostatné je zlé, hej, to sa nedá až tak vyhodnotiť. Sú témy, v ktorých som sa stretol s tým, že nie vždy sa mi hodilo, že tam máme ten testový systém. A v takých témach buď som sa snažil, pokiaľ sa s nimi dalo ísť nižšie, do nižších ročníkov, kde ešte ten testový systém nemáme, alebo som vymýšľal nejaké spôsoby, ktoré by mi to nejako pomohli riešiť tie veci. Hej. Napríklad v takej robotike, tak tam sa mi to celkom nehodilo tým, že tam všeličo tvoria a vznikajú tam také situácie, že nedá sa ani vopred odhadnúť ten čas, keď tam niečo konštruujú a hľadajú chyby a neviem čo všeličo iné. Ale zároveň som aj našiel nejaký taký spôsob, že ktoré časti z toho viem skúšať nejako testovo a keď sa človek tomu venuje, tak vie vymysleť aj nejaké také úlohy, ktoré to vedia testom ako keby nejako odskúšať. Hej. A z druhej strany ten testový systém prináša učiteľovi, hlavne teraz po tom, ako sa rozbehli tie technológie, máme Microsoft Forms alebo Google formulára a vieme tam kvízovo nejaké veci nastaviť a hodnotiť, že trošku aj uľahčia ten čas učiteľovi, ktorý venuje tomu hodnoteniu. Ale samozrejme nemôže to byť zase len jediný prvok, že mám nejaký test, počítač mi to vyhodnotí, ja som spokojný s výsledkom a tým celé moje hodnotenie skončilo. Hej, že treba používať rôzne tie hodnotenia, rôzne nástroje, lebo niečo viem ohodnotiť testom dobre, niečo neviem. Takže ja za seba si myslím, že ten test je veľmi dobrý nástroj, ale tiež ho treba vedieť používať v nejakom kontexte a rozumne s nejakou mierou a nemá to byť jediný nástroj. Mm-hmm.
Ja som práve chcela sa ťa pýtať, akože kým si začal ešte hovoriť, že, lebo viem, aký je ten testový systém u vás. Pre ostatných teda oni majú 2 priebežné testy počas pol roka a potom akože na konci pol roka test. A oni sú tie priebežné testy proste načasované, že bývajú zhruba v polke októbra alebo začiatkom októbra tak nejako a potom zase zhruba o mesiac a pol. Čiže tam to musíš asi nastavovať, aby ti tie témy vychádzali tak, aby si mohol ten test robiť, hej, takže... Áno, tak tam si musíme nastaviť tie témy alebo vôbec to učivo tak, aby som mal nejaký test vlastne pripravený, aby mi to fungovalo. Ale zároveň je to zase dobré, že je to tak organizované pre celú školu, lebo tí študenti mali teraz zrovna minulý týždeň skončili prvé priebežné testy, čiže mali 2 týždne, keď z predmetov mali nejaké priebežné testy a môžu sa sústrediť na nejakú ďalšiu inú činnosť. A ten učiteľ tým, že to má naplánované ako keby celoškolsky, tak menej zase má tej réžie, že kedy si to naplánuje, aby z iných predmetov nemali nejaké ďalšie testy a tak. Čiže, a stále je to len nejaké také priebežné, to znamená, že on aj keď nič nenapíše, nič nevie na tom teste, tomto priebežnom, tak sa ešte v podstate nič nedeje. Hej? Že nie je to takéto stresové, že už teraz som pokazil niečo v októbri, tak už musím mať zlú známku niekedy na pol roka. Samozrejme, nie každému tento systém vyhovuje, čiže sú aj žiaci, ktorí potrebujú ako keby také priebežné skúšanie a hodnotenie známkované, ako sú možno klasicky niekde na školách. A tak zase tá rôznorodosť škôl je fajn, že si človek vyberie, kam chce ísť a čo mu bude vyhovovať. Toto trochu pripravuje na ten vysokoškolský systém, preto to je až teda na tom 3. stupni. Jasne. Dievčence, ako ste s testami vy na tom? Písomky, testy na základnej škole. Nika, tam máte akože najviac skúseností, lebo tam ste najdlhšie učili. Ja som taká staršia škola v tomto, že podľa mňa nie je úplne vždy všetko dobré, možno to, čo je nové, to, čo je moderné, to, čo je práve in a možno 2 roky to nebude. Ale myslím si, že je dosť dôležité pracovať aj s testami a napríklad v tých testoch, aby si tí žiaci vedeli urovnať, že tento pojem znamená toto. To neznamená, že napríklad, že ja od nich chcem poučky, vôbec nie, ale pre mňa je dôležité, aby keď poviem nejaké slovíčko, ktoré bude z tej informatiky, aby vôbec vedeli, o čom je reč a ideálne, aby o tom vedeli, o čom je reč aj o pol roka. Aby to nebolo len také, že na 2 týždne si niečo pamätám a potom zabudnem. A ja by som možno povedala jednu situáciu, ktorá sa mi stala vlastne presne pred 2 týždňami. Ja teraz aj na tej katedre mám zrovna prvákov informatikov a vidím možno tak spätne, že mám tam okolo 150-200 študentov, ktorí vlastne ku mne prišli z rôznych stredných škôl a na 1 hodine, je to predmet úvod do štúdia, sme mali pracovať s Wordom a boli tam štýly. A vždycky sme sa ich v rámci nášho tímu, ich je dokopy okolo 520 týchto študentov, ktorí prichádzajú na tento predmet, mali Word a my sme sa ich pýtali v rámci tohto predmetu, že či už pracovať na strednej škole so štýlmi, že čo sú to štýly. A pravidelne sa mi prihlásilo možno z nejakých 25 študentov 1, maximálne 2. A ja som sa čudovala, či naozaj štýly sa nepreberajú a začala som to potom riešiť tak, že ja som im ukázala, čo sú to štýly a potom som sa ich znova spýtala. Teda pracovali ste so štýlmi a zrazu polovica rúk išla hore. Čiže niekedy je to o tom, že oni v podstate nevedia všetko to, čo vedia. Už len na základe toho, že tie pojmy nemajú zvládnuté, oni nevedia, čo to znamená. A veľmi sa mi páčila, chodím aj ku kolegovi na jedno cvičenie a tohto kolegu sa spýtal jeden študent, že štýly a skúste nám to povedať po anglicky, možno mi to napadne. Ten kolega vraví, že styles, toto vám niečo vraví, čiže naozaj s tými pojmami je niekedy problém a podľa mňa je dobré na tých testoch, minimálne tí žiaci si to vlastne zopakujú a tým pádom nemáme problém nastavovať na tom, že už nemusíme opakovať, čo je to štýl, ale jednoducho môžeme ísť ďalej, pretože oni to naozaj preberali, len o tom nevedia, že to preberali. Okay. Môžem? Ja napríklad tiež učím na základnej škole, hlavne na 2. stupni. A tam napríklad to, čo riešime na hodine, väčšinou to zdieľam potom v EduPage, aby mali aj tí, čo nie sú tam, alebo proste, aby mali o tom aj poznámku. Uvediem napríklad link, kde som to zdieľala a zvyknem tam dávať nejaké kontrolné otázky z hodiny. A to je veľmi
také jednoduché a vidím, že to prebrali a radi to vyplňujú, radi to robia deti a tieto kontrolné otázky, to je forma určitého testu a napríklad môžem dať aj na precvičovanie, že keď na prvýkrát to nevidím najlepšie, možno 3-4 otázky len stačí, tak môže to zopakovať. Ja to samozrejme v systéme vidím, že koľkokrát to urobil, nestáva sa, že oni opisujú, lebo na čo môže to opakovať, ale cieľom je, aby si to opakoval, alebo pochopil, alebo to proste vedel. Takže aj takéto testy a samozrejme... A dostávajú za to aj nejaké body? No a potom dávam, hej, akože body, keď niekto to vyriešil. Niekedy sú to povinné, že akože treba to prejsť doma, že skúste, alebo doma, alebo na konci hodiny. A ešte aj to je dobré, keď na konci hodiny dávame ako reflexiu. Že teraz tam máte tie kontrolné otázky a skúste. Alebo sú to dobrovoľné testy vtedy, alebo niekedy aj, ale dávame aj samozrejme také sumatívne po určitom celku testy. A deti to majú radi, či už cez ten EduPage, alebo iné nástroje, ale funguje to. Keď sú na to zvyknutí, toto, že príprava na ten vyšší stupeň učenia, ja si myslím, že aj to je, že aby si zvykali, že tie testy sú na to, aby sme si zopakovali to, čo vieme. Čo by sme mali vedieť. Peťo, ešte si chcel niečo? Ja by som chcel ešte doplniť, že možno keď sa hovorí o teste, tak mnohí učitelia majú predstavu, že to skúša len nejaké poznatky na tých nižších kognitívnych úrovniach, ale asi poznáte aj ty fitness test, tak z neho viete minimálne napríklad, že sú tam úlohy, ktoré skúšajú aj vyššie kognitívne úrovne a že napríklad pri ňom sa dá použiť čokoľvek internet a všeličo iné a priam je to tak stávané. Takže treba si v tom teste predstaviť aj úlohy, ktoré vlastne skúšajú aj nejaké zručnosti a kompetencie a je to aj na vysokých kognitívnych úrovniach, čiže aj také niečo sa dá robiť. Áno. Ja zvyknem tieto úlohy používať potom napríklad z bezpečnosti a čo tam v tom IT fitness teste sú aj v rámci vyučovania, lebo tak sú to dobré, máte pravdu, hej, že. A je to aj zábava, hej, akože to neberú ako také kognitívne prísne testy, ale sú tam jednoduché, jednoznačné kritériá a vieme to jednoznačne hodnotiť. Jasne. To sa teraz Peťovi asi páčilo, lebo on je autorom. Autorom a ja som ich prekladala minulého roku, nie? OK. Už ste tu spomínali viaceré projekty, že keď robíme taký projekt, nejaký projekt, tie projekty ste zvyknutí dávať hlavne z programovania, alebo teda robiť aj v iných oblastiach? Čoho by sa mali dávať projekty na informatike? A či sa majú dávať projekty len hodnotené, respektíve či majú byť len hodnotené, alebo aj možno nehodnotené, len ako príprava na niečo väčšie, alebo ako sa stavať k projektom? No tak keď už ste tu spomínali robotiku, ja tú robotiku robím skutočne na každom stupni, aj z Lego Spike, aj s EV3, aj z Essential pre maličkých. To sú projektové práce. Napríklad teraz pracujeme na tom, že vytvoriť zoo, hej, že každý má vytvoriť nejaké zvieratko a budeme mať robotické zoo. Je to projekt, ktorý na konci, hej, že bude mať taký výstup, že potom predstavíme tým najmenším všetky tie zvieratka. No to sa hodnotiť, má to byť niečo funkčné, niečo, čo reaguje na nejaké pomocou senzorov na niečo, nejaké pohyby alebo povely a potom aj zareaguje. Takže toto ja si myslím, že bude hodnotenie zase také subjektívne a samozrejme musí to fungovať. Ale takéto projekty z robotiky napríklad môžeme dávať. A je to zážitok. Ale učíme sa pri tom samozrejme. Jasne. No, Peťo. Môžem. Projekty. Zase možno špecifické pre našu školu, že my máme také integrované projektové vyučovanie, kde v každom ročníku, okrem teda toho maturitného, žiak tvorí projekt, kde je integrovaných viacero predmetov.
takže tu máme ako keby takú povinnú jazdu aj z informatiky. On si tam môže vybrať rôzne predmety, ktoré integruje, čiže môže sa stať, že v triede aj nikto nemá integrovanú informatiku, ale zároveň tým, že tam majú nejaké definované výstupy, napríklad dokument vo Worde, aj web stránka to bola v minulosti alebo niečo, tak si tam aj precvičujú tie zručnosti z informatiky aj na tom 3. stupni, hoci sa im už akoby nevenujeme aj podľa štátneho vzdelávacieho programu, aj takéto zručnosti sú skôr na tom 2. stupni. Pardon, ale za projekty považujem aj napríklad seminárne práce na programovaní, ktoré dávam. A podľa mňa tie projekty sú dobré aj v robotike, alebo keď akoby taký najväčší princíp projektov za mňa je, že robia niečo väčšie, na ktoré im nestačí tých 45 minút, je to dlhodobejšieho charakteru, v ktorom zároveň môžu, akoby máme že projekty, že v ktorých pracujú tímov a precvičujú si tímovú prácu a rozdelenie práce a vlastne získavajú takéto mäkké zručnosti, ktoré budú potrebovať do života. Ale potom aj teda tie projekty, kde na programovaní robí tú seminárnu prácu, kde zase programuje nejaký väčší program, kde si vyskúša to, že keď sa o týždeň, o 2, o 5 dní vráti do toho programu, tak mu musí rozumieť a toho trošku aj núti, že lepšie si nazývať tie premenné, že si ten program premyslí vopred, možno si navrhne dizajn, väčšinou to býva nejaká hra, hej, u nás na tom seminári z programovania v 3. ročníku. Takže rôzne ciele tam človek ako keby sleduje tými projektami. Hej? Takže preto máme aj rôzne projekty a myslím si, že je to dôležitá súčasť, lebo ak by sme robili len nejaké práce, ktoré sú priamo na hodine, tak sú to nejaké kratšie veci. Ale zároveň je to dobré aj tak ako keby motivačne, že ten študent si na konci povie, že fúha, čo som zvládol, čo sa mi podarilo spraviť, ak to má charakter nejakého produktu alebo niečoho, že na čo je vlastne pyšný a môže sa s tým pochváliť aj doma alebo medzi nejakými vrstovníkmi aj nepriamo z triedy a pokiaľ to odprezentuje a zažije si taký úspech, tak má pocit, že vlastne čo všeličo vytvoril a čo vie. A my keď tie projekty máme, tak, alebo zadávame tie seminárne práce z programovania, tak sa chodia pozerať aj z nejakých nižších ročníkov, aby zase niečo videli. Tým dávajú tým žiakom spätnú väzbu, takže tam je aj takéto nejaké akoby hodnotenie. A tí žiaci mladší, a napríklad o rok mladší sa prídu pozrieť na seminárky z programovania, tak tí sú najprv možno takí vystrašení, že toto by som nevedel spraviť a potom keď o rok to spravia, tak sú na seba pyšní, že čo sa im podarilo a tam vlastne sa zúročí to, čo sa na programovaní naučil, že to dal do nejakého väčšieho celku a vie niečo spraviť. Takže ja to považujem za dôležitú vec, tie projekty. OK. Ja mám podobnú skúsenosť. Ďakujem. Ja mám podobnú skúsenosť s tým, že keď sme tiež v programovaní, teraz možno na tom 2. stupni základnej školy, tak vždy, keď je to projekt, ktorý je užitočný, tak aj tí žiaci z toho nižšieho stupňa sa môžu naozaj na tom zabaviť a keď vidia, že naozaj to má nejaký reálny dosah a nemusí to byť napríklad len jedna téma, ale môže tam byť nejaká medzitematickosť, medzipredmetovosť. Napríklad, ja som robila konkrétne so žiakmi automatické zavlažovanie jačmeňa, že keď oni naozaj vidia, že tá informatika môže pomôcť biológii a dokážem sa s kolegyňou z biológie nejak dohodnúť, že budeme spoločne robiť na niečom a tie dva predmety dokážeme prepojiť, že tá informatika je v podstate len nejaká podpora toho, ale učíme sa v prvom rade o jačmení a pomedzi to my sme sa učili aj programovať, tak naozaj tí žiaci majú z toho veľký zážitok. A možno by som ešte povedala, že keďže sme sa stále rozprávali len o programovaní, že ten projekt nemusí byť v informatike len o programovaní, že on možno my si ani neuvedomujeme, ako tie medzitematickosti my dokážeme prepájať, že napríklad my sme mali takú prácu, že tuším so 7-kmi sme mali ísť na Island a podstatné bolo, že oni mali nejaký rozpočet, nejaký budget, to znamená, že oni museli pracovať s Excelom, museli vedieť, koľko ich stojí letenka, museli si tú letenku nájsť, museli si nájsť nejaké ubytovanie, vedeli, že na Islande je zima, čiže potrebovali si nejaké oblečenie, nejaké rukavice a tak ďalej, čiže hľadali na nejakých internetových obchodoch, že v podstate nám sa tiež dá prepájať napríklad práca s informáciami, to vyhľadávanie informácií a zároveň s Excelom, prípadne dá sa, my sme to už nestihli, dá sa potom o tom robiť
nejaký dokument, kde to zhrniem, prečo som sa tak rozhodla a prečo som sa nerozhodla inak. Čiže veľakrát my možno robíme to projektové vyučovanie a ani si to neuvedomujeme. A ani si neuvedomujeme, ako krásne tie veci prepájame, lebo tá informatika je ako stvorená pre tie projekty. Super. Peťo? Ja by som k tomu dodal možno ešte jednu vec, že možno si mnohí učitelia teraz povedia, že to je celku fajn robiť projekty, ale že kedy zobrať na to čas, že tých hodín je málo. Hej? To je možno asi taký najväčší problém takýchto vecí. A tým, že my to máme akoby aj celoškolsky organizované nejaké tie projekty medzipredmetové, tak je dobre, keď sa teda keď je to spolupráca viacerých učiteľov na škole minimálne. Hej? A sú také akoby hluché obdobia v škole, napríklad koniec školského roka, nejaké posledné 2 týždne, keď už akoby deti nemali čo robiť a len čistia lavice alebo niečo, alebo zase začiatok školského roka, kým začne taký rozvrh. A to môže byť práve obdobie, keď napríklad aj triedny učiteľ alebo v spolupráci s triednym učiteľom si môžu rozbehnúť nejakú prácu na nejakom projekte, ktorý začnú na konci školského roka a v septembri potom nejak pokračujú a možno niekedy v oktobri alebo novembri prezentujú. Hej, že takéto veci sa aj dajú, keď si vymyslím, že sú v škole obdobia, keď sa až tak celkom to vyučovanie až tak nepredbieha ako v iných obdobiach, že sa dajú na niečo praktické využiť. Tuto by som to možno preklopila ešte do ďalšej otázky. V podstate, Angelika, chceli ste ešte niečo? Ďakujem. Okay. Lebo ako už hneď na začiatku si Peťo hovoril, že projekty väčšinou na nejaké také úlohy alebo aktivity, ktoré trvajú dlhšie ako tých 45 minút a tak ďalej. Teraz zase, že proste robí sa to v nejakých takých obdobiach, že zadá sa to niekde na začiatku, ale niekedy inokedy sa to potom vyhodnocuje. Čiže väčšinu tých aktivít tie deti robia vlastne ako domácu úlohu v podstate pri tých projektoch. Nie celkom. Nie všetko. No tak áno, pokiaľ sa robia také tie robotické projekty, tak áno, ak robíte so stavebnicami robotickými, ktoré sú len v škole, tak v takom prípade asi nie. Ale ako mnohé projekty sa robia aj v rámci, čiastočne aspoň v rámci domácich úloh, plus nejaké konzultácie na tej hodine, alebo nejaká spolupráca na tej hodine. Pokiaľ ide o tie domáce úlohy, ak by to nebolo teda o projektoch, dávať či nedávať a hodnotiť ich, ako ich hodnotiť? Ak môžem nadväzovať, tie projekty skutočne najlepšie je, keď zadávame tímom a je to tímová spolupráca, musí tam byť tímová spolupráca. A to je lepšie potom robiť v škole, lebo oni samozrejme komunikujú potom žiaci aj cez online siete, akože sa dá, ale je to lepšie, keď to robia priamo na hodine. Proste dať na to jednoznačný priestor aj v škole, aby tam spolupracovali. No a samozrejme určité detaily môžu dotiahnuť aj doma. Napríklad ja teraz robím film, hej, akože v 9. ročníku som tam zaradila vytvorenie videozáznamu. No a som napísala žiakom domácu úlohu, hej, kvázi, že dostali sme drona, taký a taký typ drona a zajtra na hodine informatiky ideme na školské ihrisko a budeme to skúšať. Hej, rozbalíme, a ešte som napísala, rozbalíme spolu a ideme to skúšať. O hodinu už mi prišli, a to len do domácej úlohy na EduPage som napísala, o hodinu už mi prišli poznámky, že a nabíte to, hej, akože mali by tam byť 3 tie baterky v nabíjačke a nabíte aj kontrolér, aj všetko. Proste oni hneď to študovali, vyhľadávali veci. Proste to bola taká domáca úloha motivačná, aby sme zajtra to na ďalší deň to mohli skúšať, že už hneď to vedela som na ďalší, a ani som nemusela ja preštudovať veľmi tie videozáznamy, že ako tutoriály, že ako to rozbiehať, lebo oni už všetko vedeli, všetko naštudovali. Proste bola to taká domáca kvázi úloha, že ich to motivovalo a na druhý deň akože sme to už aj skúšali a teraz majú vytvoriť ako film a potom to budeme strihať, čo je tiež najlepšie dať im priestor v škole, aby to robili, aby tam bola tá spolupráca a nie jeden to urobil a ďalší len prezentujú, ale aby to bola skutočná spolupráca. Takže sú také domáce úlohy. Jasne. To je ale v súvislosti s takým niečím väčším. Angelika, dávate domáce úlohy z nejakých iných tém?
Napríklad z programovania, hej, v Scratchi, keď urobím nejaký projektík spolu v triede, potom to zdieľam, hej, to, k čomu sme dospeli ku koncu hodiny, zdieľam cez Scratch Studio a oni akože majú to doriešiť, ako vylepšiť, alebo urobiť z toho ešte niečo lepšie. A také, to sú, niekedy sú dobrovoľné, niekedy poviem, že každý by mal tam dodať ešte nejaký element, ale akože väčšinou sú také aj dobrovoľné, ale keď ich to baví, tak takmer všetci to urobia. Keď sú dobrovoľné, tak predpokladám, že sú ani není hodnotené, alebo keď tak nejakými bodmi navyše, alebo niečím takým. Dávať aj hodnotené domáce úlohy? Čo poviete ostatní? Peťo? Ja k tým domácim úlohám, že ja zase budem hovoriť na ten tretí stupeň, na ktorom sa ja teda sústredím. Ja dávam dobrovoľné domáce úlohy z programovania, z ostatných tém sa snažím nedávať domáce úlohy, aby zase neboli tie deti nejako preťažované, lebo ja by som si predstavoval zase ideálny stav v našom školstve, že by som nemusel zadávať domáce úlohy. Hej, pokiaľ by tá informatika mala patričný počet hodín, že všetko stíhame spraviť na tej hodine, ale pokiaľ tá informatika má len hodinu týždenne, tak je to ako keby málo, že to dieťa sa musí trošku doma do toho pozrieť, najmä do toho programovania, aby to nepozabúdalo. Takže z programovania dávam dobrovoľné domáce úlohy, ktoré hodnotím, za ktoré dávam nejaké také percentá naviac, čo sú tie priebežné aktivity, ktorými si to záverečné hodnotenia vedia vylepšiť celkovo 1 stupeň. A pre mňa dávam ich preto, lebo je tam pre mňa dôležitá tá nejaká priebežnosť a priebežná práca. A aj takto hodnotím, že ja im to dávam, u nás je teda nejaký percentuálny systém, že za každú domácu úlohu, pokiaľ má správne, má 0,5% a ak 80% z tých domácich úloh odovzdal, tak má garanciu dvojnásobku, že sa mu vlastne tie percentá zdvojnásobia, ktoré môžu za ne získať. Čo sa týka tých projektov, tak zase musia na tom robiť aj doma, ale pokiaľ je možnosť, tak napríklad na tých seminárnych prácach z programovania, tak im dávam aj priestor, aj semináre, že pracujú na tom aj v škole. Hej. Tie seminárne práce bývajú koncom pol roka sa odovzdávajú, takže tie posledné hodiny toho pol roka, možno 2, niekedy aj 3 seminári nechám, aby si priniesli tú svoju seminárnu prácu, aby na nej pracovali, aby aj prípadne sa mohli spýtať a konzultovať to, čo potrebujú, ako keby nejako okomentovať. Hej. Ale ja si, hlavne teraz po tej pandémii, ja si uvedomujem, že tie deti sú dosť preťažované a pokiaľ to v škole nie je nejako koordinované, tak sú tieto rôzne preťaženia a z toho vznikajú aj rôzne zdravotné a psychické problémy, takže s tým treba ako keby narábať opatrne a ideálne by bolo, keby to dieťa ako keby doma sa nemuselo týmto zaoberať. Čiže asi nie je dobrý ani jeden extrém, ani druhý extrém, čiže treba to nejak tak strážiť, aby sme neboli v extréme. A viem napríklad, aké je to veľmi zlé z pohľadu zase netere, ktorá je na 1. stupni a mala učiteľku, ktorá keď to dieťa je choré, tak dostane toľko domácich úloh, že to vyzerá ako keby, že dospeli sme na penke a normálne pracujeme v práci. Čiže to takto nejako nemá byť. Hej. Viem, že v Českej republike sú tuším zakázané domáce úlohy. To sa mi zase zdá druhý extrém. Čiže škoda, že nemáme tých hodín viacej. Hej. To je taký hlavný problém. To by sme všetci chceli. Nika, vaše skúsenosti s domácimi úlohami? Ja som domáce úlohy som sa pokúšala dávať, keď som začínala učiť. Väčšinou to bolo z toho dôvodu, že som si nevedela zorganizovať čas, ale vždy každá domáca úloha dopadla nejakým spôsobom, akože pre mňa zle z toho dôvodu, že niekto nemal počítač, niekto nemal Word, niekomu niečo sa stalo, niekto zabudol a polovica ľudí mi neodovzdávala domáce úlohy, potom mi polovica odovzdala a bol z toho taký veľký chaos, že som si povedala, že niektoré dôvody naozaj boli objektívne. Boli žiaci, ktorí nemajú počítač, že teraz na tej škole, na ktorej som pracovala, to nebola škola,
ktorá nebola ani len priemerná v rámci iného hodnotenia. To znamená, že aj tí žiaci naozaj nemali prostriedky na to, aby mali domáce úlohy z informatiky. Čiže tam som sa naučila, že domáce úlohy som prestala dávať. A keď bola nejaká domáca úloha, tak to bola napríklad taká, že doneste si meter, pretože budem robiť s Excelom, budeme merať svoju výšku. Čiže domáca úloha väčšinou bola taká, že toto si prineste na hodinu, ale už som sa neodvážovala odvtedy dávať nejaké domáce úlohy, kde bolo potrebné práca s Wordom, s Excelom alebo niečo na doma, alebo bála som sa toho a nikdy to nedopadlo dobre. Takže ja som skôr taký zástanca, že nie. A zase napríklad, keď sa pozriem na ten druhý stupeň, tak aj čo sa týka programovania, ja si myslím, že to opakovanie tých konceptov, že je potrebné skôr na tej strednej škole, že na tej základnej škole, že to ešte hlavne my učitelia sa o to starajme a napríklad ja sa bojím, aby mi do toho zasahovali rodičia, pretože som počula všeličo, takže ja si radšej odpracujem svoju robotu na hodine a rodičia nech sa starajú o výchovu a na informatiku som tu ja. Pekné. OK. Už sme sa bavili dosť veľa o tom, že povedzme robíte kritériové hodnotenie, že sa deti hodnotia navzájom. Robíte aj sebahodnotenie tých detí? Ako zvyknú hodnotiť svoju prácu? Buď nejako tak, že ja neviem, vy im dávate nejaký dotazník, alebo priamo pred triedou sa rozprávate so všetkými, že dokážu sa hodnotiť pred triedou. Aké máte skúsenosti so sebahodnotením? Ak môžem začať? Môžeš. Tak napríklad tie seminárne práce z programovania, ktoré dávam v 3. a 4. ročníku, tak tie majú aj nastavenú takú vec, že oni v deň odovzdania tej seminárnej práce vyplňujú aj taký sebahodnotiaci dotazník, kde sa ich jednak pýtam, že ako dlho robili, koľko im trvala tá práca, koľko hodín robili, aké zdroje, materiály používali, kto im s tým pomáhal, koľko percent je ako keby ich práca, aké nejaké koncepty programátorské tam použili, nejaké dátové štruktúry a tak ďalej, ako oni hodnotia svoju prácu. A zároveň pre mňa je dôležitý nie ten výsledok, ale tá cesta tej seminárnej práce. Hej, preto ju robím. Čiže ja sa ich aj pýtam, že na konci si oni prešli nejakú cestu a na konci po vytvorení tej seminárnej práce majú nejaké iné skúsenosti. To je podľa mňa pre mňa dôležitý cieľ, tak sa ich aj spýtam, že s terajšími skúsenosťami, keby znovu išli robiť tú seminárnu prácu, čo by robili inak. Hej. A aj podľa toho viem, že kam sa nejak posunuli a ako to vnímajú. Hej. Niektorí teda väčšinou taká častá odpoveď, že začal by som skôr, a to by sme možno aj mnohí z nás povedali na všeličo, ale niektorí presne vedia aj pomenovať potom tie veci. A keďže s takouto seminárkou sa ten maturant z informatiky stretne u nás za to štúdium 2-krát, tak tam potom vidieť výrazné tie posuny aj v tom sebahodnotení. A čo sa týka ešte toho sebahodnotenia, tak u nás zase na 2. stupni máme také, že žiak seba hodnotí svoju prácu na predmete do takého papiera vyplneného, také akoby slovné hodnotenie. A k tomu to dostane potom zase každý učiteľ a on tam hodnotí toho žiaka a reaguje na to sebahodnotenie z každého predmetu a to potom dostane naspäť aj ten žiak, aj rodič. Čiže tiež dôležitým prvkom je to sebahodnotenie nejakým spôsobom používať a aj vôbec sa rozprávať o tom, keď žiak nejakú prácu vytvorí, ako to on videl, ako sa mu pracovalo, či mal nejaký dostačujúci čas, či mal problémy, aj vôbec v domácich úlohách, že keď domáce úlohy nejaké zadávam, tak na začiatku hodiny sa pýtam, že ako sa im s tým robilo, či boli s niečím nejaké problémy a tak, čiže aj takáto spätná väzba. Ďakujem. Dievčence, vy ako na tom ste so sebahodnotením? Teda vaši žiaci, ako ste na tom so sebahodnotením? Dokonca, čo sme vytvárali metodiky v rámci IT Akadémie, tam po každej metodike sme na konci stále sme dávali sebahodnotiaciu kartu, testy, rubriky, proste nejaké sumáre. A ja si myslím, že je to dobré aj na to, že na to seba monitorovanie a jednoznačne to zlepšuje aj žiacké výkony.
A aj dávam, hej, aj ja zvyknem dávať také sebahodnotiace karty. Od akého ročníka asi vedia sa tie deti hodnotiť? Oni vedia, oni to vedia aj v štvrtom, ja najnižšie určím v 4. ročníku a tiež minimálne, keď na konci sa opýtam, že ako podľa teba, ako si to urobil, akože dobre, alebo tak, alebo až tak dobre, takže oni to vedia, hej, akože cítia, že do akej miery to zvládli. A od 5. ročníka do tej 9. v pohode, akože nech sa naučia. Hej. Ono to je, aj pre nich je to tá sebamonitorovanie, ja si myslím, že... Samozrejme. Nika? Ja si myslím, že to sebahodnotenie my musíme aj učiť nejakým spôsobom kvázi drillovať. Lebo ja som zase mala skúsenosť, my sme robili v júni test digitálnych zručností, robila som to s 5, 6, 7 a bola tam jedna otázka, že ako sa ja cítim v digitálnych zručnostiach a následná otázka, ako sú na to moji spolužiaci. A všade naozaj sa mi osvedčilo, že každý za seba hodnotil, že áno, on vie robiť v tom a je v tom dobrý, v tých digitálnych zručnostiach, ale ako náhle mal hovoriť o svojich spolužiakoch, tak oni neboli dobrí. Čiže výsledok bolo, že všetci boli dobrí sami za seba, ale nikto okolo nich nebol dobrý. Čiže z toho pohľadu ja som usúdila, že tamto sebahodnotenie naozaj tak pokrývkáva, že možno by bolo dobré, keby sme sa tomu venovali viac. A zas veľkým nepriateľom u nás, čo sa týka toho sebahodnotenia, je čas. Že niekedy človek ide rýchlo, chcem stihnúť toto a častokrát mi zazvoní a zistím, že ups, a nestihla som. Takže ja som sa zase skôr zameriavala, keď som mala trošku času, na reflexiu, čo sme sa naučili, čo bolo pre vás najťažšie a možno z toho som sa snažila tak ako keby zistiť, že čo bolo najťažšie pre tých, ktorých žiakov, ale zase napríklad z časového hľadiska, kebyže chcem sa každého jedného spýtať, tak ja na to potrebujem niekoľko, možno že nejakých 10 minút a tých 10 minút nikdy nemám na tej hodine, čiže ono to veľa záleží od toho, že koľko času nám zostáva. A keď už nič, tak aspoň také minimum som si zaužívala, že tak ako Angelika robila toto, tak ja mám podobné, ale s tým, že my máme hodnotenie od 0 po 10, alebo niekedy robím od 0 po 5. Vždycky to najväčšie číslo je najlepšia známka alebo najlepšie body. A podmienka je, že žiaci musia mať zatvorené oči. Čiže ono to potom vyzerá nejak takto, so zatvorenými očami, aby nemohli odkukovať od ostatných. A v podstate následne sa hodnotím ja. V podstate oni hodnotia mňa, že niekedy mne toto tiež veľmi pomáha, keď tí žiaci hodnotia tú hodinu, prípadne mňa, ako som učila. A ja viem, že napríklad táto téma je pre nich populárna, menej populárna, že už viem niekedy aj vycítiť veci. A niekedy mi toto naozaj môže pomôcť. A keď je zase problém, tak musím si počkať na ten ďalší týždeň, musím sa ich spýtovať, že v čom bol problém, čo by to bolo treba zopakovať a tak ďalej. No, hodnotiť tému si viem predstaviť, ale hodnotiť učiteľa, ako sú tie deti schopné, nie v tom zmysle, že by to nevedeli, ale že či sa neboja napríklad. Môžem ešte ja doplniť k tej predchádzajúcej otázke. Mne napadla jedna zaujímavá vec, že v online, v prvej, a neviem, či aj v druhej vlne, my sme robili takú vec, že tým, že ten testový systém sa ťažko realizoval, hej, a nevedeli sme ako keby odstriehnúť, že či ten žiak podvádza, nepodvádza, neviem čo všeličo, tak a aby nebolo veľa tých aktivít zrazu a nemali všetci pripravené tie testy online a všeličo, tak my sme robili aj také veci, že pýtali sme sa študentov, že sme im dali sebahodnotiaci dotazník a tam mali aj uviesť svoju, ja som to robil na seminároch z informatiky a z programovania, svoju známku a nejaké také percentá a prečo by ju mal dostať a zase to mal nejako zdôvodňovať. A tie deti sa vedeli veľmi dobre akože kriticky sebahodnotiť a v podstate vo veľkej časti prípadov navrhli takú známku, ako by som im ja navrhol. A ak ja som im potom nejako aj nezávisle navrhoval, ak to dieťa s tým nesúhlasilo, tak mohlo písať ten test alebo mať nejakú formu skúšky. Niečo podobné, ako bolo na maturite. Hej? Tuším, to bolo asi druhý rok na maturite.
Takže toto boli celkom zaujímavé skúsenosti a také akoby experimenty. Ale samozrejme, ten žiak, ktorý je slabší a málo toho vie, tak on častokrát nevie, čo všetko nevie. To je ten Dunning-Krugerov efekt, čo Nika vlastne spomínala, že tí sa potom hodnotia, že sú veľmi na tom dobré. To je ako keby že bežná vec, ale s tým, že sa oni častejšie seba hodnotia, tak sa aj učia seba hodnotiť. A pokiaľ tá atmosféra v tej triede je otvorená, lebo aj to sebahodnotenie, ktoré máme my napríklad na 2. stupni, takže tak sú triedy alebo učitelia, kde nie sú celkom naučené tie deti otvorene seba hodnotiť a napísať aj o hodnotení nejakého učiteľa, pretože si ako keby nechcú pohnevať tých učiteľov, že tie deti nás aj poznajú a vedia, že kto ako otvorenejšie čo príjme ako kritiku. Takže ja si myslím, že v niektorých skupinách, a záleží to od tej atmosféry skupiny, aj od toho učiteľa, osobnosti učiteľa a ako sú zvyknutí pracovať, ako sú otvorene aj prijímať kritiku a navzájom si povedať, tak to sebahodnotenie môže fungovať. Ak tam tie vzťahy nie sú celkom dobré, tak to nebude fungovať a bude to skôr taká nejaká formálna záležitosť. No, tá moja otázka bola presne k tomu nasmerovaná, že či tie deti sa neboja hodnotiť toho učiteľa, ako keď to Nika tak používala, tak... Ja som si zaužívala to, že v podstate máme pravidlá, na ktorých fungujeme a keď sa niekomu niečo nepáči, tak poďme o tom diskutovať. Že v podstate mať to otvorené a naozaj sa mi stalo. Častejšie sa mi stávalo pri chlapcoch, že im na tom fair play naozaj záleží. Ako náhle oni niečo videli, čo ja som si nevšimla, tak sme otvárali diskusiu a dozvedela som sa také veci, čo všetko sa môže diať za mojím chrbtom, že až. Ale zároveň to bolo super, pretože sa učíme všetci a myslím si, že je dobré tých žiakov naučiť, že aj keď ma napríklad zlé hodnotie, tak hádam si ho nezavolám po vyučovaní, že čo sa dialo. Nechám to tak, že je to jeho názor a ideme ďalej a možno na tú ďalšiu hodinu to bude lepšie. OK, fajn. Dobre. A teraz ešte, Angelika, chceli ste niečo? OK, lebo vám to tam vždycky tak bliká, že neviem. Dobre. V podstate už len posledná otázka. Nadviažem na to, čo tam Peťo hovoril, že keď používali tie dotazníky, aby sa aj známkovali nejako a že teda keď súhlasili, nesúhlasili so známkou učiteľa a podobne. Akú najhoršiu známku z informatiky ste dali a či sa dá z informatiky u vás prepadnúť? Alebo teda celkovo, či by mala byť aj taká možnosť, že prepadnúť z informatiky? Peťo pôjde posledný. Dobre, tak potom idem prvá. U mňa ešte nikto neprepadol z informatiky, ale tým, že dávame tam nejaké kritériá a keď niekto nesplňa, tak samozrejme, že musíme to hodnotiť, aby to brali vážne. Keď sme vybojovali, že nech to je predmet, nech to ako kazateľ. Výchova. Áno, že nie je to výchova, je to skutočne patrí medzi prírodovedné predmety, tak treba to známkovať. Ja som dala už aj 3, myslím, raz som dala 4, ale to bol odôvodnený prípad, hej. Ale akože väčšinou, tak tá 3 je najhoršia. Ale neprepadol nikto. Nika? No, ja som raz bojovala za to, aby jeden žiak mal 5. Ale to bolo naozaj také, to boli triedy, pri ktorých u mňa bolo bežné, no stalo sa mi, že napríklad ma zobudila polícia, že ma idú vypočúvať a tak ďalej. Čiže naozaj, že my máme na Slovensku rôzne školy s rôznym zázemím, s rôznymi žiakmi a mala som žiaka, ktorý skutočne nechodil na hodiny a za celého pol roka prišiel na hodinu 2-krát, keď som mu povedala, alebo automaticky hneď prišiel, tak ja som ho zdrapila, toto, skús aspoň nejakú známku. A on sa mi na to vyslovene vykašľal, takže neurobil nič, nemal z toho hodnotenia nič, pretože nebolo ľúto mu dať 5, ale keď prišiel jún, on mi na tie hodiny nechodil, ja som išla za vedením s tým, že čo mám robiť, lebo on na tých hodinách nebol, čiže on vlastne ani nemal byť klasifikovaný, mal mať tú 5 automaticky, nie z toho, že by to bolo hodnotenie, že ako ja ho vidím, ale z toho, že jednoducho nechodil. A ja som mu tú 5 dala, a vedenie tú 5 prepísalo. Takže môže sa stať všeličo. Možno je dobré o tom hovoriť takto, že z reálnej praxe, že môže sa stať
môžu sa stať rôzne veci, hlavne keď človek učí tie prvé roky. A napríklad stala sa mi taká zaujímavá vec, že mala som žiaka, ktorý bol šikovný, pracoval, dostal test, bol to v podstate taký typický test a dostal z toho 4. A ja som nerozumela, ako z toho taký dobrý chlapec môže dostať 4. Písal znova ten test, znova 4. Tak si vrajím, že všetci ostatní jednotky a ja som si ho zavolala, či sa neučil, čo robil, či sa zabával. A on nič. A potom som sa skontaktovala s jeho starou mamou, lebo on bol v podstate v opatere svojej starej mamy. A tá stará mama mi povedala, že on je dyslektik, je dysgrafik. A vtedy som pochopila, že vlastne o čo ide. Tá stará mama mi vysvetlila, ja som vtedy, v podstate som ešte ani nemala dokončenú školu, ona mi vysvetlila, ako tie veci vlastne fungujú. To sú veci, ktoré ja som sa na vysokej škole neučila. A ona mi povedala, že ako by som s ním mala pracovať a ja som si ho zavolala. V podstate som ho skúšala ústne, normálne pred tabuľou, čo som asi prvý a posledný krát toto takto urobila pri ňom. Nie pri ňom, pri žiakoch, lebo ja nemám rada to ústne skúšanie pred tabuľou, kedy ja si pamätám, ako som zaklepala a chlapci vzadu sa mi smiali, že som vyklepaná a ustrachaná. Tak on naozaj všetky otázky, ktoré som prešla, tak on mal jednotku, on to odpovedal na 100%, ale keď to mal napísať, tak mal s tým problém. Takže naozaj potom tá 4, tu som ju mu vymazala a chvála Bohu, sme mali už EduPage a mal naozaj jednotky a v tom ďalšom pol roku ja som si dávala pozor, že napríklad keď on má dyslexiu, aby som naozaj dodržiavala tie veci, ktoré on mal v odporúčaniach. Už som sa začala to viacej zaujímať, takže naozaj potom on bol čistý jednotkár, takže aj zo 4 môže byť jednotkár. Takže toto bola moja najhoršia známka, ktorá následne bola potom vymazaná. OK. Dobre, tak Peťo, konečne na rade. U nás sa používajú všetky známky, a hovorím teda hlavne za 3. stupeň, ktorému sa najviac venujem. A teda aj sa bežne stáva, že má 5 alebo niekto prepadne a na to sú potom opravné prostriedky, nejaká opravná skúška. Samozrejme, keby to bolo možno klasické nejaké známkovanie, tak sa tie 5 alebo zlé známky dávajú ťažšie, lebo však väčšinou ten učiteľ nechce dať zlú známku, že sa ten tak nejak na to pozerá, zvažuje rôzne okolnosti. Ale tým, že je ten testový systém, tak je tam istý taký prvok akoby objektivity. Hej? A teda, no a zase tým, ako to je nejako nastavené, tak väčšinou to nebýva akože prekvapenie, hej, že v januári alebo v júni sa dozvie, že je takto, lebo tie priebežné testy, hoci nie sú podstatné pre to nejaké výsledné hodnotenie, tak ukazujú nejak, že kam ten študent smeruje. Hej. Zase na druhej strane pre učiteľa, keďže tie priebežné testy nemajú nejakú veľkú váhu pre to záverečné hodnotenie a môžu len plusovo pozitívne to 1 stupeň vylepšiť, tak hlavne takého, ktorý je prvé roky na našej škole, je to také možno trochu akože depresívne alebo demotivujúce, že často z tých priebežných testov mnohí študenti mávajú horšie výsledky a naučia sa až v závere to, čo treba. Ale tak to sú rôzne akoby osobnosti, hej, že niekto sa učí nárazovo, niekedy pred pol rokom, niekto sa učí priebežne a tak. Ale zároveň teda sú teda na to nejaké opravné prostriedky a spôsoby a tým, že tie priebežné testy nemajú veľkú váhu, tak je to aj také zrkadlo pre toho učiteľa, kam smeruje a k čomu sa treba vrátiť a tak. Ale nemyslím si zase, že je dobre silou mocou byť len akoby na tých dobrých známkach, lebo poznám aj také situácie zo škôl, že z informatiky môže byť len 1 a 2 a to potom ako keby znižuje tú váhu medzi tými ostatnými predmetmi. Hej? Že ono je to také dvojsečné, že samozrejme nemá tendenciu nikto dávať len tak zlé známky a hľadať dôvody, že prečo a čo s tým. Hej? Dobre. To bola posledná otázka. Ešte sa skúsim pozrieť. Dobre, tak v slajdu máme v podstate len pripomienku k tým projektom, ktoré sme spomínali kdesi na začiatku a kritériové hodnotenie možno, že treba motivovať prácou na projektoch, ktoré budú praktické, respektíve užitočné, napríklad hry, programovanie senzorov, webové stránky a podobne.
A potom ešte teda poďakovanie, že konečne niekto počuje reálnych učiteľov rozprávať o hodnotení. A tu na včete sme, myslím, nemali žiadnu otázku. Takže ak nikto z obecenstva, tak to nazvime, nemá žiadne otázky, ak máte, tak ešte napíšte do chatu alebo sa prípadne prihláste. Asi sme trošinku, toto iba krátko vstúpim, že asi sme už malinko za časom, čiže Ja viem, ale pozerám, že... necháme asi len 10 minút, pretože Áno. teda preťahujeme 10 minút, lebo sme neskôr začali. Áno. Takže myslím ja si, za že to tiež hovorím, že toto už bola posledná vlastne otázka. Tak, OK, takže asi končíme. Ďakujem veľmi pekne všetkým trom diskutujúcim, bolo to podnetné a veľmi príjemná diskusia. Dúfam, že aj ostatným sa to páčilo. Zatiaľ teda vypisujú, že ďakujú, tak snáď áno. Tak možno niekedy zase o rok na informatickom dni. Dobre, tak ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Ďakujem Pozdravujem, majte Zuzi sa aj pekne. všetkým vám.